Dobrý deň, ďakujem aj, že ste sa v takom hojnom počte prihlásili. Ja by som veľmi krátko pohovorila o pasívnych domoch, možno to bude pre vás zaujímavá informácia. Pasívne domy vznikli vlastne pôvodne z konceptu solárnych domov. Tieto domy boli navrhované s veľkými zásobníkmi tepla, ktoré akumulovali teplo zo slnka. Menší dôraz však bol kladený na teplnú ochranu budovy a vhodné vetranie. Takéto domy sa objavili ako experimenty Univerzity MIT v USA a bolo to v roku 1939 poprvýkrát. Od tých čias sa vlastne v Amerike postavili desiatky takýchto domov, predovšetkým v Severnej Amerike. Istou stimuláciou pre rozvoj takýchto domov bola aj ropná kríza v roku 1973. Zaujímavosťou je, že tá tradícia solárnych domov odkazuje až do starovekého Grécka a Číny. Avšak v dnešných časoch klimatickej zmeny sa do popredia pasívny štandard dostáva o mnoho viac a najmä aj tá téma ochrany pred letným prehrievaním začína zohrávať významnú rolu. V roku 1996 vznikol Passive House Institute v Darmštate, ktorý za účelom šírenia konceptu pasívnych domov a kontroly štandardu. No a pasívny dom, iste viete, je stavba s veľmi kvalitným vnútorným prostredím a násobne nižšou spotrebou energie na prevádzku. V roku 2010 Európska únia vydala smernicu o energetickej hospodárnosti budov, kde stanovila požiadavky na novostavby, ale aj obnovované budovy od roku 2020 vlastne de facto na úroveň pasívneho domu. Inštitút pre pasívne domy vznikol v roku 2005. Prvé pasívne domy sa začali stavať v roku 2008 a odvtedy pribudli stovky pasívnych domov na Slovensku. My o všetkých nevieme, nie všetci s nami zdieľajú tie informácie. Ale aj keď povedzme, že takéto domy pasívny štandard nedosiahnu alebo dosiahnu len veľmi dobré parametre, stále hovoríme, že je to veľmi prínosné. A takéto domy vznikajú nielen ako v kategórii rodinných domov, ale sú aj bytové domy, už aj iné kategórie budov na Slovensku postavené. Takže dnes budete mať dnes a zajtra príležitosť, možnosť dozvedieť sa o takýchto domoch viac, ako vznikali, o ich architektúre, o zámeroch architekta, ale aj investora, aké majú technológie. Takže o tom vám porozprávajú dnešní a zajtrajší rečníci. No a ja by som teraz chcela odovzdať slovo do ateliéru Vize Tomášovi Sonekovi, ktorý nám porozpráva o rodinnom dome v Krakovanoch. Takže nech sa páči. Dobrý deň, prajem. Takže moje meno je Tomáš Sonek. Budem takto trošku dám úvod Vize ateliéru. To je náš hlavný architekt Jakub Mikula. Na začiatku on predstaví dom, ktorý mi predstavuje, to je rodinný dom Krakovany. Taktiež medzi vami sa tu nachádza aj investor a stavebník Igor Maco. Ten tiež sa k tomuto domu trošku vyjadrí, tak rovno poďme na to, nech sa dozvieme o tomto dome niečo viac a potom na konci budú nejaké otázky. Ďakujem za úvod, tak ja by som teda prevzal slovo a najskôr sa povenoval architektúre a následne potom kolega inžinier povie nejaké technickejšie záležitosti ohľadne konštrukcií a nakoniec teda vypočujeme od samotného stavebníka nejaký feedback aj na našu prácu možno. Ja by som dal teda zdieľať obrazovku. Dajte mi prosím vedieť, že či to zafungovalo. No, zaiskanujem to. Tak, teda by ste mali vidieť už našu vizualizáciu. Dúfam, že všetko funguje. Vidíme. Dobre, paráda. Dáme ešte full screen. Dobre, takže ako povedal kolega, tento rodinný dom sa nachádza v Krakovanoch. Myslím, že nejaká projektová príprava začala za 3 roky dozadu, 2,5, nejak tak. Čiže tam aj na tom vidno, že aké je navrhovanie a realizácia dlhodobý proces. Potom od Igora Mata sa vypočujeme, že v akom štádiu presne sa momentálne stavba nachádza. Čo sa týka lokality, tak nachádzame sa v blízkosti Piešťan, na kraji Intravilánu.
Čo sa týka nejakej konkrétnejšej parcely, tak nachádzame sa už v relatívne zastávanom území. Čo by som možno vypichol, tak boli nejaké diaľkové priehľady smerom na juhozápad. A nezastaviteľná parcela kvôli svojej šírke, ktorú sme chceli pekne využiť vlastne na optické rozšírenie pozemku investora a veľmi to ovplyvnilo potom orientáciu samotnej stavby. Nejaké zábery ešte pred výstavbou. Čo sa týka zadania, tak požiadavka od klienta bola vlastne na jednopodlažných bývalov, čo nie je vždy úplne spĺňa všetky požiadavky na pasívny štandard, ale tu na vlastne ani nebola striktná požiadavka na 15 kW na meter štvorcový na rok. Takže v zásade sme si vedeli aj trošku viacej ešte popustiť úzdu a spraviť kreatívnejšiu architektúru a hlavne nemuseli sme až tak riešiť faktor tvaru, ktorý samozrejme, keď chceme dosiahnuť striktne pasívny štandard, tak jednopodlažná stavba je na tom horšia ako nejaká dvojpodlažná, samozrejme. Každopádne štandard sme dosiahli aj tak výborný, kolega potom k tomu povie viacej, ale jednoznačne sme všade použili princípy navrhovania pasívnych domov a blížime sa aj k danej 15. Tu vidíme ešte panorámu pozemku. Tým, že vlastne pozemok mal šírku 18 metrov a zadanie bolo vcelku veľké, tak sme museli pristúpiť k pozornenej dispozícii. A tu na vždy je potom problém získať dostatočný počet farebných tiskov a s tým vždy súvisí potom tvarovanie hlavne jednopodlažných budov do tvaru L. Keďže potrebujeme získať čo najviac presvetlenia celkovo do interiéru a nejakých solárnych ziskov ideálne do najväčších priestorov v obývačke, tak sme sa rozhodli dom dať do dvoch traktov a pripojiť k nemu kryté stánie od ulice. Tu vidíme vlastne pôdorys. Čo sa týka nejakých takých zvláštností tohto návrhu, tak možno by som vypichol to, že pri pozdĺžných dispozíciách je veľmi podstatné sa dostať vstupom hneď čo najviac do srdca dispozície, aby sme vlastne minimalizovali dĺžku chodieb, ktoré aj tak sa samozrejme už nedalo v tomto zadaní úplne vyhnúť. Ale vytvorili sme tým pádom takú prístupovú pavlač od krytého stáňa a tým pádom sa dostávame priamo do haly, ktorá už je v srdce domu a vieme odtiaľ ísť priamo do verejnej časti, do kuchyne obývačky alebo do nočnej časti. Čo sa týka chodby, tak tu sme sa snažili stvárniť čo najpríjemnejšie a vďaka fixnému preskleniu má veľký kontakt s krytou terasou, ktorá tvorí nejaké také naozaj srdce domu a je vlastne hmatateľná zo všetkých častí dispozície. Riešili sme samozrejme, že ktorý trak priradiť ktorej zóne. Ako som už spomínal, kvôli nejakým diaľkovým výhľadom a hlavne kvôli solárnym ziskom sme sa vlastne na juh a juhozápad rozhodli umiestniť tie najväčšie presklenia, čiže smerom z obývačky. Podložná dispozícia má ešte výhodu toho, že vlastne sa veľmi pekne oddelíme pohľadovo od suseda a vytvárame nejaký intimný vnútorný priestor. V rámci architektonickej štúdie sme riešili samozrejme nejaké schematické rezy. Čo vidíte potom aj na 3D modely, je vlastne hra s výškami a tík, ktorú sme sa snažili rozbiť nejakú tú veľkosť jednotlivých traktov pri tom jednopodlážnom návrhu. Kdežto v jednom trakte je to naozaj iba hra a tík, čo uvidíme potom neskôr, tak pri obývačkovom trakte sme zvolili také nadštandardné riešenie šikného stropu, ktorá sa nám vlastne, vďaka ktorému sa nám zväčšuje svetlá výška od kuchyne k sedeniu a dá sa tam potom veľmi pekne interiérový dizajn domyslieť. No tu už sa pozeráme vlastne na 3D model, použili sme vegetačné strechy. Čo sa týka materiálového riešenia, tak v zadaní sme mali aj použitie kortenu. Tým sme sa rozhodli akcentovať tú dominantnejšiu a vyššiu časť domu a aby sme to trošku vyvážili, tak pri testáne s nočnou časťou je vlastne potom takého prírodnejšieho charakteru s drevným obkladom, kombináciou s svetlou bielou omietkou. Takto nejak pôsobí dom od ulice. Vidíme tu teda kryté stáne a prístupovú pavlač, ktorá je krytá od suseda takou hrou popínaviek a drevených hlaky.
Čo sa týka tejto fasády, tak tu by som možno len vypichol nejaký taký detail, čo sa musí riešiť vždy v tejto projekčnej fáze. Nevychádza úplne osudové vzdialenosti v rámci požiarných posudkov, takže nebolo možné spraviť v týchto miestach celoplošný drevený obklad, čiže sme nakoniec spravili dizajnovo zase raz akoby obkolesenie bielej omietky. No teraz sa dostaneme do záhrady za chvíľočku. Tu vidíme vlastne južný pohľad na detské izby. Čo je ešte taká zvláštnosť návrhu je, že tým, že dom nie je úplne ideálne orientovaný, tak sme sa snažili dosiahnuť čo najväčší prísun slnka do každej izby a aplikovali sme zošikmené ostenia smerom na juh, aby vlastne sme čo najmenej osenami tienili samotné presklenie. Tu už vidíme hlavné presklenie do obývačky a tie tu terasu. Ešte detail zošikmeného ostenia. Čo sa týka prehrievania, tak aby sme zamedzili, tak je tu nabehnutá vlastne ocelová pergola, ktorú vždy dimenzujeme tak, aby o 12. na letnú hromadennosť nám tienila celé presklenie a naopak v zime nám púšťala slnko do objektu. Tu už ti vidíme priehľad na chodbu. Pohľad na terasu z obývačky a iba tak schematicky zošikmený strop. Potom to lepšie bude vidno vlastne na fotkách z realizácie. Nejaký celkový pohľad a vizualizácie. Tie boli robené ešte trošku v skoršej projektovej fáze, takže ešte tu nie je ocelová pergola zobrazená. Ďalší pohľad. Dobre, teraz by som prenechal slovo kolegovi Sonekovi a asi aj zastavíme zdieľanie. Tak ja na začiatok skúsim zdieľať video, ktoré vám priblíži aj tú výstavbu. Dúfam, že budú všetci vidieť, všetci počuť. Aj že rodinný dom krakovaný. Dobre, tuto by ste mali už na začiatok vidieť fotku. Je to už položená hydroizolácia. Vysvetlím základný asi koncept tohto domu. Potom trošku k materiálu vám môže priblížiť Igor Maco, keďže on je sám aj stavebník a teda pasuje s týmto projektom aj sám. Ako projektant sme využili základy toho pasívneho domu, čo bol ten hlavný základ je položená základová doska na zhutnenom penoskle. Tým pádom sme veľmi dobre odizolovali základovú dosku a je zahrnutá v tepelnej obálke, čo pri týchto domoch, ktoré majú mať nejakú nižšiu spotrebu energie,
Využívame na to, aby naakumulovala to teplo, no a neuniká nám to nikde do pôdy. Takže zhutnené penosklo bolo v dvoch vrstvách. Myslím, že tam išlo 350 až 400 mm tohto penoskla. Toto vidíme už základovú dosku, ktorá je odizolovaná hydroizoláciou na penoskle. Tu máme detail, kde už je uložené murivo. Základom pri našich domoch používame taktiež murivo, ktoré je vápenopiesková tehla. Prečo vápenopiesková tehla? Tiež má vysokú akumuláciu tepla, lebo je to hutný materiál. A taktiež zachovávame tým teplnú stabilitu domu. Môžeme kľudne vypnúť kúrenie na 5 dní. Stále nám z týchto tehál, ale proste z toho masívneho materiálu stále teplo do interiéru. Vidíme výstavbu. Bola využitá tehla Silka Tempo. Taktiež k tomuto materiálu sa potom môže vyjadriť sám stavebník. Veľmi rýchla výstavba, veľmi málo ľudí je potrebných na tento materiál a na takýto pôdorys. Myslím, že to bolo vystavané v priebehu nejakých 3 dní, možno 3-4. Taktiež vedie spraviť veľmi dobrý kladecký plán, takže odpad úplne minimálny z týchto tehál. Potom samozrejme tuto vidíme debnenie na tie naše šikminy. Celý strop je riešený ako železobetón, taktiež aj tá šikmá časť. Samozrejme treba na tú trošku zručnosť, trošku s tým vyhrať, ale čo nám to spravilo, máme všetky, taktiež to bolo vidno aj na videu, rozvody ťahané v stropnej doske. Takže máme tu aj stropné chladenie, stropné kúrenie, vzduchotechnika, rekuperácia, všetko je schované v tejto stropnej doske. Ten koncept rodinného domu, pasívneho, tiež máme tu, ako už pán Mikula ukazoval, dobre orientované presklenia, takže máme aj pasívne solárne zisky. Toto už je konštrukcia trošku prestrešenia. Bolo to tiež trošku sa vyhrať aj s tým architektonickým návrhom a spojenie našej tej projekčnej stránky, aby sme dosiahli aj potom ten tvar v závere, ktorý už je možno teraz niekde ďalej, ale predsa len táto stavba sa začala aj v rámci toho časového horizontu, kde sa objavil COVID, takže aj materiálovo sa možno nejaké veci pri tejto stavbe museli zmeniť, či už to bolo možno zateplenie, alebo nejaké materiály boli možno inak použité, lebo predsa len tých materiálov na tom trhu teraz bolo pomenej. Tu máme ešte potom k oknám, takže okná boli na predsadenej montáži. Myslím si, že v závere tu boli drevo hliníkové okná. Taktiež predsadená montáž nám tu spôsobí, dostaneme aj okná do tepelnej zločnej obálky. Tu máme teda ešte stále stavebníka Igora Maca. Igor, ja by som ťa poprosil, aby si trošku priblížil aj technológiu, ktorú si sám potom ty zvolil do tohto domu. Takže kľudne ti odovzdám slovo. Ja i vás. Zhodovokrom som sa premiesil aj na dom. No a výborné. To vyzerá to výzadie trošku. Takže tieto chlapci mi dosť výrazne pomohli sa preorientovať zo štandardného domu na niečo normálne, aj keď sa venujem obnoviteľným zdrojom energii už 15 rokov, tak som sa neorientoval pri návrhu. My sme si s Dominikou Mormážovkou vybrali systém také mini architektonickej súťaže, čo každému odporúčam, čiže chlapci neboli jediní, čo nám navrhovali dom, Visa Atelier, ale mali sme aj iné návrhy a ten ich u nás vyťazil, povedzme, že na prvú. Pritom predtým sme sa trápili asi 3-4 mesiace s nejakými inými návrhmi, tak sme skúšali ďalších a ďalších a ďalších. Čiže každý, kto hodla investovať, povedzme si dneska už niekoľko 100 000 eur do výstavby rodinného domu, tak asi ten návrh a nájsť si tých vhodných architektov je na začiatku veľmi dôležitý. A čo sa týka tých technológií, tak ja som teda fanúšik obnoviteľných zdrojov a geotechniky. A geotermika, tu mám tu vrt, respektíve sa nám tu podarili aj dva.
podľa legislatívy do 50 metrov bez nejakých právnych úkonov zbytočných. Čiže my sme niekde skončili, od 22 metrov máme veľmi výraznú spodnú vodu, čiže máme tu tzv. Materiál Pexa sondu zavrtanú, zaliatú bentonitom, ktorá je predizolovaným potrubím dovedená rovno do strojovne, aby sme nemali žiadne tepelné mosty. A čiže budeme mať tepelné čerpadlo zem, voda od značky IDM, nakoľko je to kompaktná skriňa, mám ho tu na chodbe, ale ešte nie zapojená, lebo jak sa hovorí, šuster chodí bosý. Takže, lebo v kotolni ešte čakám na vyliatie nejakého epoxidu. Takže keď sa tento vyleje, už aj strojovne bude za chvíľku v poriadku. Čiže ďalšou vecou, čo tu mám, tuto, v tomto strope za mnou, je temperované betónové jadro. Tieto stropy sú filigrány od firmy Laer, ktorý aj teraz firma Rehal spoločne s nami. Už rovno tie ruky, čo som tam ja pracnejšie trošku namotával, tak sa dajú tieto panely rovno objednať už aj s rukami, ktoré budú vykurovať a chladiť celú budovu. A môjim zámerom je stropné vykurovanie a chladenie celého objektu, čiže iba stropné. Ten strop aktuálne môže dávať 60 W na meter štvorcový a ako kolegovia títo dvaja navrhli tento dom, tak tento dom potrebuje tak možno 15 až 20 W na meter štvorcový. Takže asi tam máme nejakú rezervu výkonovú. Potom tam máme rekuperáciu, možno je vidieť výustky niekde, tuto sú asi nejaké, už máme podané. Stavby chlány, ktorý príde natočiť niečo, nafotiť nad tým, že okolo celej stavby je lešenie a všade je veľa zateplovacieho materiálu, tak asi by to za to nebolo. Tie sme chceli mať zateplenie už asi pred 3 mesiacmi, ale nejako hovorili, že na materiál čakám už od júla a som rád, že som teraz dokonca novembra zateplil. Ďalšou technológiou teda sú vetracie rúry v tej železobetónovej doske, elektroinštalácia železobetónovej doske a systém LOXON. Inteligentná doba, to samozrejme len v nevyhnutnej miere. Nakoľko kolegovia z týchto inteligentných domov sú vám schopní predať aj asi 150 osvetľovacích okruhov. Otázka, či človek bude zdravší a živší, keď bude mať 150 svetlových okruhov, tak ja mám len presne to, koľko potrebujem, čiže obývačky napríklad 2 a viac ich nepotrebujem. Tak tým pádom sa podľa môjho vlastného úsudku stáva systém s integrovanou domácnosťou oveľa flexibilnejšie alebo jednoduchší na údržbu, opravu, tak všetko, keď spravíte len to, čo ste tam chceli mať aj s obyčajnou elektroinštaláciou. Keď vám to niekto nahovorí tých veľa svetelných okruhov, tak sa to potom výrazne predražuje a koľkokrát v živote si pustíte celý pásik. To je taká môj pohľad na vec. A čo sa týka možno na finálneho technológie, ten strop náš pozem. Už máme kúsok. Igor, my ťa občas nepočujeme. Musíš mať stále pri sebe. Aha. Čiže už nejako máme kúsok kuchyne, čiže ako postupne sa to zariaduje. Čiže tuto sme asi ukončili. Neviem, čo technologicky by ho ešte zaujímalo možno tých poslucháčov, lebo je tu teda Rehau router mes trúbka v strope, asi 1 km a rozvody rekuperácie asi 125 metrov a ideme teplným čerpadlom zem, voda. Toto som robil kamarátovi, niečo veľmi podobné v podobnom dome pri aktuálnych pomeroch a výhoda toho pasívneho vodu bolo domu a zem, voda teplného čerpadla, že v aktuálnych podmienkach to teplné čerpadlo aj pomocou špeciálneho CO2 merača, COP merača vykazuje COP okolo 9, čo je perpetuum mobile. A to z toho dôvodu, že vo vrte sme na Piešťanskej kotline, vo vrte máme 10-12 stupňov vodu, celý vrt je relatívne prehratý, ešte nie zima, a kúrime 27 stupňov vodou, čiže tým pádom je to COP takéto neuveriteľné. Čiže prevádzkové náklady takého domu sú potom úplne niekde inde. To je z mojej strany všetko. Výborne, ďakujeme pekne. Možno, že... Jednu rýchlu poznámku povedal k tomuto domu. Musím taktiež pochváliť Igora Maca a teda aj tú komunikáciu, neho ako stavebníka a realizátora, čo je dôležité pri týchto pasívnych domoch, je komunikácia s nami ako projektantami kvôli tej detailnosti tej stavby. Robilo sa tam rôzne
pár detailov, ktoré boli jednak dôležité na vzduchotesnosť, jednak na prerušenie tepelných mostov, no a presne táto komunikácia úplne super fungovala, takže bolo tam aj v tej projekčnej časti vyhotovených niekoľko detailných detailov dopodrobne do každého materiálu skutky, aby to dávalo nejaký zmysel aj pri tom finálnom potom blower door teste a teda aj po tom používaní toho domu. Vytvorili mi kolegovia túto detaily strechy napojenia toho prístrešku, čo ste videli, toho veľkého auta. To bolo také trošku komplikované, tam som si nechal strojovo vyrábať špeciálne kotvy. Potom všetky veci kotvené sú cez buď Purenid, alebo cez rôzne iné technologické veci a na streche som použil napríklad aj pyrizoláciu. Takisto v niektorých detailoch, čo sa týka zásuviek a tohoto, kde sa kotví nejaký vypínač na fasáde, aby sme prerušili teplo, alebo keď meníme, tak všade v tom mieste mám použitie pyr izolácií. Výborne, ďakujeme pekne. No a nech sa páči, ak máte otázky, tak využite príležitosť. A dole v tých ikonkách máte možnosť vlastne zdvihnúť ruku a my budeme vidieť, kto sa hlási. Tam je, že reactions. No, ak by náhodou nebola hneď na prvý šup otázka, ja by som sa chcela spýtať Igora Maca, ale možno skôr architektov, čo bola taká najťažšia úloha z toho, z tohto vášho projektu spoločného? A potom dáme slovo pánovi Jurikovi. Môže kľudne prvý architekt povedať z architektonickej stránky. Ja si myslím, že tu nás sme chvíľku bojovali s dispozíciou, lebo to bolo naozaj, že veľké zadanie na nie úplne štandardnom pozemku pre také zadanie, čiže v zásade hlavne asi vymyslieť dobre dispozíciu a dúfať, že klient tento princíp príjme. To bola asi alfa omega a to sa podarilo a potom už v zásade myslím, že skôr nejaké väčšie výzvy boli v rámci samotnej realizácie. Mm-hmm. Je to pravda, no z hľadiska projekcie nejaké tie už základné detaily pre pasívne domy máme zvládnuté, či už sa jedná o na zakladanie na doske, ktorá je odizolovaná, taktiež potom prerušenie tepelných mostov, či už ide o nejaké kotvenie prvkov. Čo bolo asi najťažšie, bolo nájsť tú cestu, kam ako dostať to potrubie do tej strupnej dosky a hlavne vymyslieť tú šikminu, no. To sa potom aj pasovali pri realizácii trošku. Mm-hmm. Výborne, tak nech sa páči, pán Jurík. Ďakujem. Ja by som sa chcel spýtať, že vlastne akým, teda, ktoré časti nám tvoria tú akumulačnú vrstvu? Je to podlaha, strop, aj tie ťažké steny, ktoré sú kompletne obalené do kolečka? Áno, tým pádom, že my sme zaizolovali celú stavbu zvonku, a všetko to masívne sa nachádza vnútri, čiže máme tam jednak masívny železobetónový strop, je tam železobetónová základová doska a taktiež vápeno-pieskové tehly, tiež je to hutný materiál, čiže všetko toto dokáže stávať tú teplotu, energiu v rámci tohto domu. A aké hrúbky ste použili na tú základovú dosku, na strop a na tie nosné steny obvodové? Základová doska bola navrhovaná 250, pri tomto rodinnom dome. Murivo vyšlo, silka tempo je 240 mm. Predtým tam bola, akože už v návrhu bola 200, ale to sú malé tehly. Igor sa rozhodol ísť silka tempo, čiže to je 240 mm a stropná doska 180, bola 200. Nakoniec 230 musí byť kvôli tomu, že sú tam vedené rekuperačné rúry. Tak. Keď robíte vedenie inštalácií v strope, tak tá doska musí mať tak do 250 mm. Ale to boli prefabrikované stropy, alebo to bolo... Filigrány. OK. A v tých dutinách vlastne boli vedené rozvody, hej? Nie, filigrány, to je 5 cm betón, ktorým je spodná výstuž a plus horné strmienka. A na to ide potom ešte potom rúry na vykurovanie, chladenie, rekuperácie elektrika a horná výstuž a 18 cm betónu. Mm-hmm. To je len kvázi ako keby skryté debnenie filigrán. Aha, OK, jasné. A potom tie teplné izolácie, pénové sklo a steny a strop, strecha boli aké? Aké hrúbky, aké typy materiálov? Stenu nakoniec, kvôli tomu, čo bolo a nebolo, mám 24 cm
vatu, ktorá už má vylepšenú lambdu na 0,035. Lebo nie všetko sa dá zohnať tak, ako sme si mysleli. Časť tohoto okna je zateplená 28 vatov. Ja nemám zmysle ešte. A potom ešte strecha je 24 cm pír plus spádový polystyren. Okay. A penové sklo bolo v akej vrstve? 60 a zhutneného na 45. Okay, ďakujem pekne. A ešte tá hydroizolácia, tá vlastne bola položená priamo na penové sklo, respektíve na nejakú geotextíliu? Alebo nejakú na 500 geotextíliu. Áno, my navrhujeme hydroizoláciu pod doskou a je uložená v takom obale z geotextílie zo spodu aj z vrchu, kvôli tomu, že keď sa potom pokladá aj výstuž na začiatok zalievky, tak to, ju to drží. A my ešte dávame ešte 30 mm takú ochranu betónovú mazaninu. Igor, tu tam som aj ja spravil zhora. Zhora. Zo spodu som dal 500 geotextíliu, hydroizoláciu z vrchu 500 geotextíliu a na to išlo podkladný betón. A až na ten podkladný betón sme začali ukladať spodnú výstuž železobetónovej dosky. My to odporúčame, alebo vytvoríme tým rovinu a na to ukladanie tej výstuže a zabraníme aj nejakému predieraveniu tej hydroizolácie. A je tam tá hydroizolácia potrebná, keď je to celé na penovom skle, alebo je to v podstate akoby poistná hydroizolácia? No, to len poistná hydroizolácia. Ale stále, keby ste sa nachádzali, povedzme, akože nie pri tomto prípade, ale niekde, kde môže tá spodná voda, povedzme, vyzlínať aj napríklad cez to penosklo, pokiaľ nie je tiež oddelené nejakou vrstvou, tak áno, tá hydroizolácia by tam mala byť. Zase napríklad nachádzame sa niekde, kde máme výskyt radónu, zase tým pádom, že my už tú železobetónovú dosku máme vnútri a obalenú tou hydroizoláciou tiež budeme chrániť v tom radóne. Samozrejme pri pasívnych stavbách, keď máme tú rekuperáciu, vzduch máme stále vetraný, to riziko toho radonu není také ako v starých stavbách, ale stále to sú nejaké riešenia, ktoré posúvajú ďalej tie technológie a tú výstavbu. Tu len možnosť z realizácie, mám takú poznámku od firiem, ktorí sa venujú, napríklad od firmy Bauder, ktorá mi pomáhala, tak podľa nemeckej normy, to som ja porušil nemeckú normu, PVC folia nie je vhodná na styk so zeminou. Čiže na budúce by som si možno vybral už podľa nemeckej normy asfaltové pásy. Ale napríklad toto je, u nás sa to nerieši normou nejako. Pre mňa bolo jednoduchšie tam dať tú fóliu, lebo aj firmy, ktoré tu v okolí robia, my to spravili veľmi rýchlo a promptne bolo to hotové za 2 dny. Ale keď som si naštudoval technické dokumentácie z nemeckých stavieb niektorých, tak tá PVC fólia vôbec sa nesmie použiť základu. To len taká, takú som sa dozvedel tiež pri, ale ja to mám tiež z toho. Dobre, ďakujeme pekne. Ak teda môžem, ešte je tu jedna otázka, tak rýchla otázka, rýchla odpoveď. Dobrý deň, prosím, aký typ okien ste použili? Okna boli plánované drevohliníkové, myslím, že aj sú na stavbe. Čas je drevohliníková a čas je plasthliník. Kvôli optimalizácii, lebo ten drevohliník už tiež je nejaký, ale drevohliník a plasthliník. Ako plastové okna s hlinkovým klipom zvonku, aby ten výzorový zvonku bol jednotný. Dobre, tak ďakujeme pekne. Nevidím ďalšiu otázku, tak by sme prešli k ďalšiemu domu. Budeme hovoriť o rodinnom dome Náves a prezentovať bude pán Marek Vereš zo spoločnosti MV Architektúra. Nech sa páči. Ďakujem. Dobrý deň, krajem. Som Marek Vereš, architekt, stavbár, aj obyvateľ domu, ktorý idem prezentovať. Toto nie je pasívny dom, upozorňujem, je to nízkoenergetický dom, ktorý dodržiava princípy pasívneho domu. Budem šerovať obrazovku tiež. Dobre, vidíme. Ako som povedal, nie je to pasívny dom, je to nízkoenergetický dom. Pasívny dom to nie je kvôli tomu, že má zlý faktor tvaru, čo je vidieť hneď na prvý pohľad, a malú užitkovú plochu, čo pre laikov je veľmi nepochopiteľné, že čím menší dom, tým väčší problém sa dostať do pasívneho štandardu, ale profesionáli asi vedia, že čím to je spôsobené.
Dom vyzerá, ako vyzerá, lebo pozemok má len 10 metrov na šírku, takže preto ten tvar a je v dosť strmom kopci. Ja mám rozdelenú tú prezentáciu na takých 4 alebo 5 okruhov. Najskôr máme architektúru. Tak, máme architektúru, kde len v rýchlosti prebehnem, ako to vyzerá. V zásade vrchná stavba je drevená stĺpiková konštrukcia, kde máme ten drevený obklad. Spodná stavba je samozrejme betón, lebo sme pod úrovňou terénu. Ten domček vyzerá takto, je na kopci s pekným výhľadom. Toto je fotka do magazínu, toto je realita každodenná, keď sa deti hrajú okolo. Tu nám máme nejaký pohľad do interiéru. Je to pohľad z obývačky smerom do kuchyne. Ako som povedal, dom je malý. Má 95 metrov štvorcových užitkovej plochy, vrátane nejakých technických miestností a tak ďalej. Táto naša obývačko-kuchyňa má 28 metrov štvorcových a bývame tu 5. Zatiaľ nám to bohato stačí. Materiály. Drevo na podlahe, hlinená omietka na murovaných stenách, lebo ako som povedal, vrch je drevostavba, ale všetky priečky vnútorné aj kvôli akumulácii, aj kvôli vlhkosti sú ťažké murované, omietnuté hlinou, takže to aj veľmi dobre vyzerá s tou hnedou farbou. Tá prirodzená farba hliny je, to je výborná vec. No a toto je zase denná realita toho istého priestoru. Že aký je to rozdiel medzi tým, čo fotí profesionálny fotograf a tým, čo je skutočnosť. Tu je obývačka, výhľad na dedinu. Mimochodom, keď sme pri tomto obrázku, okná sú odhobliny, drevohliníkové okná. Nie je to najlacnejšia záležitosť, ale som maximálne spokojný aj s komunikáciou, aj so servisom, aj so všetkým okolo toho. Samozrejme s teplotechnickými vlastnosťami, s dizajnom. Toto veľké okno, ktoré vidíme, má viac ako 2,5x2,5 metra a je to fix. Dobre, obývačka. Toto je zase pohľad z kuchyne smerom na do obývačky. Kúpeľnička s drevom, kde sú použité normálne drevené parkety. Tak som to na hulváta použil priamo tu na ku vani. Dokonca v druhej kúpeľni to mám priamo v sprche a bývame pomaly 6 rokov. Myslel som si, že to bude musieť každý rok dva meniť, ale drží to doteraz. Takže dá sa aj to drevo. No a tu sa dostávame vlastne k dispozícii. Tá čiarkovaná čiara po okrajoch je hranica pozemku. Takže vidieť, že ten pozemok je fakt tenký. Ten má jemne cez 10 metrov. Dolu máme nejakú jednu obytnú miestnosť, v ktorej mimochodom teraz sedím, akurát pod schodami, možno to vidno za mnou. To betónové schodisko a tiež trochu z kraja aj hlinenú omietku. Vrchné poschodie vyzerá takto. Tam sme videli z tej obývačko-kuchyne pár fotiek. Takže vlastne trojspálňový štvorizbový dom, 95 štvorcov. Toľko asi v rýchlosti k architektúre. Mimochodom, toto je prezentácia pripravovaná na minulý rok na 3/4 hodinové klábosenie. Teraz, keď to mám stihnúť za 15 minút, tak to len tak v rýchlosti preletím. Tu máme konštrukciu, rez domom, ku ktorému nejdem asi nejak bližšie sa rozprávať práve kvôli tomu času. V každom prípade poviem len toľko, že zateplenie v každej jednej konštrukcie je minimálne také, ako vyžadujú štandardy pasívneho domu, čo vlastne spôsobilo, že tepelná strata je niečo jemne cez 2 kW, 2200 alebo tak nejak, nepamätám si to presne. Takže vykúriť sa to dá veľmi rýchlo, ľahko a s nízkymi nákladmi, o tom neskôr. Fajn, čo sa týka toho betonového základu. Najskôr som navrhoval penové sklo a nie penové sklo, ktoré mal kolega predo mnou. Sme v prúdkom kopci, takže muselo to byť založené na pasoch. Mali to byť bloky penového skla ako prvý rad
muliva alebo prvý rad pod betón. Keďže bol problém s dodávkou a nikto nebol ochotný na takýto malý objem dodať v rozumnom termíne a za rozumný peniaz, tak nakoniec tam išiel obyčajný porobetón, ktorý má celkom dobré tepelnoizolačné vlastnosti. Dobre, pravím, železobetónový spodok máme tam, ešte vidíme jeden ocelový rám, na ktorý je položený vlastne ten, celá tá drevená časť. Tu už vidíme drevenú konštrukciu, jak sme sa trápili za 7 dní, bola hrubá stavba hotová, dvaja ľudia vlastne do tohoto štádia, že už aj strechu sme mali zaizolovanú a pod poistnou hydroizoláciou. Obrázky z výstavby, drevená stĺpiková konštrukcia, tu už to balíme do tepelnej izolácie, ktorá je dvojvrstvová, dohromady 36 cm minerálnej vlny. Vnútri, ešte sa vrátim, vnútri trochu presvitajú možno OSB dosky, ktoré tvoria parobrzdu a sú prelepené R100 páskou kvôli zabezpečeniu vzduchotesnej roviny. Aj napriek tomu, že ten dom sa vlastne skladá z dvoch druhov, jednak je montovaný, jednak je betónový a napriek tomu, že je kostrbatý, tak nám vyšiel koeficient neprevzdušnosti nejakých 0,4, 0,35, takže spokojnosť. Takto to vyzeralo už tesne pred tým, ako sa začala robiť fasáda. To tmavé, čo vidíme, tak je fasádna fólia, v tomto prípade od izocelu. Nejaké DHF dosky okolo detskej izby, kde pôjde potom omietka. No a takto to vyzerá už, keď to bolo dokončené. Tu na vidíme aj solárne panely, na ktoré sa mi nejakým zázrakom podarilo získať dotáciu, dotlačil ma do toho brat, jemu sa to nepodarilo, lebo urobil jednu chybu v čísle LVčka, takže takto nejako to funguje na Slovensku, ale o tom by sme sa vedeli rozprávať dlhšie. Dobre, znovu rovnaké pohľady z opačnej strany, nejdem to asi nejak rozoberať bližšie, tu je detail okna. Vravím, hobliňacké okna zvonku drevohliníkové. Tie sú stavané tak, že vlastne z toho hliníka skoro nič netrčí, celý ten rám sa prekrýva teplnou izoláciou. Tu nám máme spoj medzi dvoma oknami z dvoch kúpeľní, tam je priečka. Takže takto to nejak dokáže vyzerať a toto už je vlastne kompletná príprava pred dreveným obkladom. Tu máme zateplovanie súterénu, teraz vidíme 20 cm grafitového polystyrenu, na ktorý ide ďalších 8 cm grafitového polystyrenu, takže 28 dohromady. Vidíme výduchy vzduchotechniky, nasávanie, výfuk. Tu je terasa. Mám tu nejakú konštrukciu na zábradlie. Postupne sa to zateplovalo tiež grafitovým polystyrenom v dvoch vrstvách dohromady 30 cm. A tu máme detail okna, skontrolujem čas, musím končiť za chvíľu. Jednak z interiéru, tu na to vidíme z exteriéru, aj s tým dreveným obkladom. Drevený obklad mám taký, že sú tam centimetrové špáry, je to rombus sa volá ten prierez. A navrhujem ho bežne, mám ho už asi na 15 stavbách a spokojnosť. V tomto prípade nie je natretý ničím, takže už ho máme po tých 5-6 rokoch pekne šedý. Nie úplne komplet, ešte taký maskáčový trochu, ale už sa teším za pár rokov, keď bude celý sivý. Tu nám máme vykurovanie a vzduchotechniku. Ja mám teplovzdušné vykurovanie. To znamená, že rozvody toho vykurovania a vetrania sú v podlahe, prívod vzduchu, odsávanie je potom v strope. Takto vyzerajú tie rozvody, ktoré sú v rámci tepelnej krokovej izolácie podlahy a na vrchu na tom je ťažký betónový poter, v tomto prípade až nejakých 10 cm, tiež kvôli tej akumulácii tepla a chladu, o ktorej rozprávali aj kolegovia predo mnou. Tak toto vyzerá, keď sa to vyplňa tepelnou izoláciou. Toto už je vlastne takmer hotové.
a vlastne tu na už je vidieť, keď je to prekryté kompletne a už priamo na toto ide betónový poter. Tam v rohu je vidieť taká polystyrenová kocka. To je vlastne prestup do vzduchotechniky. Tá vzduchotechnika sa položí na hotovú podlahu a vlastne má zo spodu prieduch, ktorý ide rovno do tých podlahových kanálov. Toto je môj kotol. Je to teplovodný krbík, ktorým vykurujeme celý dom. Kúrime vlastne, toto už je 7. sezóna a každý rok sa teším, jak malé decko, kedy už príde zima, že si konečne môžeme zakúriť. Funguje to asi tak, že keď je okolo 0 stupňov, nad 0 stupňov, tak treba kúriť raz za 2 dni, tak na 5 hodín. Keď je pod minus 5, tak treba kúriť každý deň, tak na 3-4 hodinky. Je tam akumulačná nádoba, ktorú uvidíme za chvíľu. Toto je potrubie a ovládanie celého toho krbového okruhu. Tu máme akumulačnú nádobu, v mojom prípade 1000 litrov, kde sa ukladá to prebytočné teplo. A vlastne z toho potom ten dom si čerpá teplo jednak na vykurovanie, jednak na ohrev vody. V strede vidíme ovládanie tých solárnych panelov a naľavo je vetracia a vykurovacia vzduchotechnická jednotka. V dolnej časti vidno dva radiátory, tam tie medené trubky, ktoré sú. Jeden radiátor je práve na vykurovanie, tam ide voda z tej akumulačnej nádoby. A druhý radiátor je na chladenie a tam ide voda zo studne, ktorá má za každých okolností nejakých 8-9 stupňov, takže cez leto si zase vieme zadarmo chladiť, čo je tiež veľká výhoda. A všetko cez rozvody tej vzduchotechniky. Tá vzduchotechnika nám vháňa buď chladný alebo teplý vzduch do domu. Celé ovládanie, celého vykurovania zase zabezpečuje tá vzduchotechnika. A asi posledná vec je zelená strecha. A takto vyzerala montáž, mimochodom tiež od Bauderu. No, síce je to kombinácia viacerých značiek, ale zrovna tieto folie a tieto záležitosti, čo vidíme, tak sú od Bauderu. Na foliovú hydroizoláciu sa postupne kladú nejaké vrstvy, ktoré kvôli krátkosti času znovu nebudem rozvádzať. Tuna už je strešný substrát. Len upozorním, že na strechu musí ísť strešný substrát, nesmie tam ísť bežná zemina, lebo tá bežná zemina na streche nefunguje. Tu vidíme detail, kde vidno kúsok ešte takého hliníkového perforovaného profilu, ktorý vlastne oddeluje štrk od zeminy. Zatiaľ tam trčí geotextília, tak to škaredo, ale ono, keď si to celé pekne sadne, tak po pár týždňoch sa dá orezať, tak aby ju vidieť nebolo. A tu je, neviem z akého dôvodu, naopak otočený vlastne pohľad po nejakých asi 2 mesiacoch. Keď už zo semena, nesadil som tam priamo rastlinky, len sa vysadilo semeno a zo semena už sa to začalo takto pekne rašiť. Tu je odvetranie kanalizácie a teraz vlastne môžeme vidieť, tak v rýchlosti to prebehnem, že ako tá zelená strecha sa vyvíjala počas rokov. Tu je tesne po dokončení. Tu sme asi pol roka, 3/4 roka po dokončení tej strechy. Tu na už sme asi 2 roky po dokončení. Už vidno, že je krásne celá zelená. Je tam asi, neviem, takých 10-15 druhov bylín. Hýli to farbami rôznymi podľa času, v akom sa nachádzame. A to je vlastne fotené teraz nedávno. Neviem, či dokonca toto leto, alebo minulé leto, asi po 5 rokoch fungovania. Tu už vidno aj to drevo, jak pekne šedne, tak trochu maskáčovo, ale ono sa tá farba zase zjednotí. Tu je napríklad zimný pohľad na tú strechu, to je tesne po nasťahovaní. Letecký pohľad, že tá strecha. Sranda ešte ohľadom tej strechy je, že ja som ju prvý rok polieval, lebo som si myslel, že jej urobím dobre, ale urobil som jej zle. Tá strecha je fakt stavaná na to, aby bola takmer bezúdržbová. Tam sa odporúča vyliesť raz za rok, vytrhať niečo, čo prerastlo kuatike a pohnojiť to.
A ja tým, že som ju polieval, mal som tam zavlažovanie, tak som vlastne spôsobil to, že sa mi tam namontovali machy. A keď som sa o ňu prestal starať, tak takto krásne sa nejak tak sa jej podarilo z toho dostať. Tu je nejaký detail atiky a napojenie tej zelenej strechy, ktorý tiež nebudem nejak bližšie rozoberať. A z mojej strany je to teda všetko. Takže 3/4 hodinová prednáška zrýchlená. Dúfam, že som vás moc nezdržal. Ďakujem za pozornosť. Ďakujeme veľmi pekne, pán Vereš. Bola to naozaj zaujímavá prezentácia. Je tu jedna otázka na vás, že či je drevené opláštenie budovy z termodreva? Ja mám sibirský smrekovec. Termodrevo je fajn, dá sa použiť aj mäkké drevo, lebo tým vlastne prehrievaním sa vypália tie mäkké časti, ktoré sú práve náchylné na pleseň a na nejaké tie hmyzy a tak ďalej. Takže dá sa, mne sa viac páči ten sibirský smrekovec, alebo červený smrek, už keď chceme ísť do ozaj niečoho lacného a lokálne. Pán Vereš, poprosím vás, vypnite si zdieľanie obrazovky, aby sme videli ostatných účastníkov, a pán Jurík má otázku. Páči sa. Ja mám rýchlu otázku. Chcel by som sa spýtať, aký typ rekuperátora a značku rekuperátora ste použili? Toto je Atrea Duplex RA4. Ďakujem. A spokojný s tým? Maximálne spokojný. Ja tieto atrehy navrhujem už asi 15 rokov. Zo začiatku ľudia sa dívali na mňa, keď som hovoril o rekuperácii, že čo to je. Teraz už, chvála Bohu, to celkom vedia. Mám to doma asi teda 6 rokov. Funguje to zatiaľ bez chyby. A môj vzduchár to má už okolo 20 rokov a tiež mu to funguje. Sice už menil jednotku asi dvakrát, ale nie kvôli tomu, že by bol s ňou nejaký problém, ale kvôli tomu, že s tým robí a chcel novinky. Chcel mať doma to najnovšie. Takže ona má v sebe skúsenosti. Ona má v sebe aj zásobník na vodu, alebo to je čisto iba vykurovanie, teda rekuperácia plus vykurovanie pre dohrevu? To je čisto iba rozvod vzduchu. Hovorím, že je to, že ona vykuruje, ale ona nie je zdrojom tepla. Uh-huh. Dá sa dať do nej ten radiátor priamo elektrický, že ja neviem, má výkon myslím, že do 6 kW, čo bohato stačí na tieto naše domčeky takéhoto typu, ale ja tam mám teplovodný radiátor, ktorý je vlastne napájaný z tej akumulačnej nádoby, a tá akumulačná nádoba je dostatočne veľkým zásobníkom aj pre ohrev teplej vody, aj pre vykurovanie. Ďakujem. Ďalej je tu jedna otázka, že či ste nemali problém s odfukovaním substrátu do strechy, keďže je atika menšia? Nasťahovali sme sa, keď už bola celkom zazelenená tá strecha, asi rok a pol po zasiatí tej strechy, takže už bola celkom zelená. Odkedy bývame, tak s tým problém nie je. A kým sme nebývali, tak ak sa také niečo dialo, tak som si to nejak nevšimol asi. Asi sa to na tej lúke stratilo. Takže nie, nevšimol som si nejaký odfuk. Dobre. A má tu niekto ešte nejakú otázku? Kľudne ešte chvíľku rozmýšľate. Ja by som chcela len povedať, že tento dom, ktorý je v Žilinskom kraji, si môžete zajtra aj pozrieť naživo, pretože pán Vereš zaregistroval dve návštevy, zajtra o 9.00 a o 10.00, takže ak máte záujem a chcete si spraviť výlet, tak sa môžete zaregistrovať. A pokiaľ teda nie je ďalšia otázka, tak... Pani Kodadová sa hlási. Aha. Kde? Pani Kodadová sa hlási? Pani Kodadová, hlásite sa, alebo sa nám to iba tak zazdalo? Dobre, asi nie. Dobre. Nie, ja sa ospravedlňujem, sa nie. Dobre, nevadí. A ešte je tu otázka, že ako máte spotrebu energie? Neviem, či sa to spomínalo, alebo... Viete nám také?
Kúrim drevom. Mám teplovodný krb, mám vlastne, robím si z obývačky kotolňu a kupujem od suseda, ktorý má pílu, bukové drevo. Spotrebu mám 3 kubíky bukového dreva za rok. To sú asi, ja neviem, slabé 2 tony. Takže neviem vám povedať, neviem to inak prepočítať, lebo kúrim drevom. Elektriku mám vypnutú v akumulačke, tu nepúšťam vôbec, lebo cez leto sa stará o teplú vodu ten solárny panel, 100% dokáže pokryť a cez zimu zase si vieme nakúriť drevom. Takže... Ideme. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Tak ak si prípadne spomeniete na niečo, čo by ste ešte chceli vedieť, samozrejme ešte bude priestor. A teraz by sme pozvali opäť z Vize ateliéru, ale z českej pobočky, pána Martina Krča, aby nám porozprával o rodinnom dome Z. Nech sa páči. Dobrý deň. Tak ja si to skúsim za chvíľku na zdieľať. Moje meno je Martin Krč, som vlastne architekt, venujú si 15 let navrhovaní pasívnych domov a vlastne sme brněnská kancelář a mimo jiné jsem si navrhl dům, vlastní dům pro sebe, takže tento dům je vlastně pro moji rodinu, takže jsem zároveň investorem, architektem i stavebníkem tady tohletoho domu. Takže bych vám teďka o něm něco odpověděl, pokud se mi podaří navzdílet obrazovku. A tohle je vlastně vizualizace mého domu. Je to atypická stavba. Je to zděná stavba z vápeno-pískových cihel. Je to založeno na železobetonové základové desce na pěnovém skle. Jsou tady vlastně dřevohliníkové okna z trojskly. Stínění vlastně tady mám navrženo, vlastně ta další strana je vlastně otočená k jihu, to je ta jižní strana, je bohatě prosklená, takže tam vlastně mám ty solární zisky v zimní údobí. To slunce mi svítí v podstatě, takže jde do hloubky, v zimě jde do hloubky toho interiéru a v zásadě celá ta podlahová plocha domu je vlastně rozehřáta, takže to slunce, ty paprsky mi v podstatě jdou až téměř k začátku severní stěny. No pak to slunce v létě je ne u horizontu, ale je poměrně vysoko. To znamená, když si představíte, že to slunce svítí z výšky, tak díky tomu balkonu, tak to je vlastně stínící hrana a reálně ten stín u terasy je, řekněme, nějakých 10-15 cm před tou jižní prosklenou plochou. To znamená, v letním období mi ty zisky solární nejdou dovnitř, takže vlastně nepotřebuju žádný aktivní chlazení tohoto domu. V patře je potom vlastně navržen stínící prošt. Tak, Letovice se vlastně nachází tam, jak je ta modrá tečka, je to severní od Brna. Si měl představu o té lokaci a tady je vlastně pohled z obytného prostoru, to je vlastně uprostřed toho domu a dívám se, jak mi jdou solární zisky 21. prosince, když to slunce je úplně nejníž. Takže vlastně je vidět, že mi to slunce jde takhle nad ten kopec a vlastně maximum těch solárních zisků já vlastně využívám. Tak, tohle to je vlastně dispozice. Já vlastně, když jsem začal stavět, tak asi nejsem jediný investor, který měl trošičku problém s financema, že jich není nikdy dost. V zásadě mě to jako nutilo jako architekta a investora zároveň optimalizovat vlastně podlahovou plochu, protože vlastně z ní vznikají skuteční náklady té stavby. Já jsem si pro tuto stavbu zvolil centrální dispozici, takže vlastně v tomto podlaží nemám v zásadě žádné chodby. Výhoda je to, že mám velký obytný prostor,
dílčím způsobem nevýhoda, ale vlastně do toho jsem s tím šel, je vlastně akustika z těch z dětského pokoje a z ložnice přes jedné dveře do toho obytného prostoru. Nicméně ten obytný prostor ale má nějaký 43 metrů čtverečních, kdybych tam měl chodby, tak bych zhruba o nějakých 10 metrů měl mín, což by ten obytný prostor pak by byl poměrně malý. Vstupuje se do toho zádveří vlastně v pravém dolním rohu. Tu je vlastně navržena malá technická místnost. Obvykle ji děláme větší, ale jelikož jsem vlastně věděl, které technologie použiju, tak jsem si to opravdu udělal velice, velice skromné. Přesto mi tam veškeré technologie vyšly. Ta technická místnost má zhruba 3,5 metru čtverečního. Přesto mi tam i pračka, sušička, a tepelné čerpadlo, včetně integrovaného zásobníku tepla. Vedle technické místnosti se nachází toaleta, potom se jde do toho obytného prostoru, což je to vlastně ta centrální místnost. V levé části, vlastně ta západní část, mám ty dva pokoje a potom v severovýchodním, čili pravý horní roh, je navržená koupelna. Možná, když už tady vidíte tu dispozici, tak bych upozornil. Řekl bych ke koncepci větrání, tady se užilo takzvaný kaskádový větrání. To znamená, že já přivádím ten čerstvý vzduch do těch dvou západních pokojů, do těch levých pokojů. Odtud mi vlastně pod Prahem, pod dveřním Prahem, ten vzduch putuje dál do místnosti a provětrává tu obytnou místnost. A dál vlastně ten odvod toho vzduchu je umístěn jak v koupelně, v podhledu, tak v technické místnosti, tak na záchodě. Takže vlastně já nemám žádný přívod vzduchu do obýváku. Ten princip funguje tak, že je tam určitá dimenze na počet osob, a mě jako uživateli budu mít pořád stejnou spotřebu toho vzduchu, ať už jsou v ložnici, nebo jsou v obytném prostoru. To znamená, kaskadové větrání je o tom, že šetříte dělčí rozvody, zmenšujete tlakové ztráty, ale tahle dispozice je krásně provětraná rovnoměrně, takže vlastně zleva doprava mi proudí vlastně ten vzduch. Tak, tady vám ukážu jenom návrh toho domu. Tady můžu ukázat jenom pro představu, že vlastně vzadu je vidět sprchový kout. Tam je vidět vlastně do koupelny. Tak, tady je vlastně další vizualizace vlastně z druhé strany. Tak a tady je vlastně dřevohliníkový okno, zevnitř mám příjemný dřevo, zvenku je bezprutrubkový hliník a je tady vlastně rozpon 6,5 metrů půdorysně toho okna, takže mám vlastně dvě fixní části, ta pravá a levá část je fixní a ta prostřední je vlastně posuvná, je tam vlastně HS portál a posouvá se vlastně k levé části. Tady mám ještě návrh interiéru ložnice a dětského pokoje. Tak, tady vám ukážu nějaké fotky. Ze stavby vlastně ten pozemek můj je opravdu malý, má nějakých 350 metrů čtverečních, ale tím, že je na vyvýšen 7 metrů nad silnicí, tak přestože je takhle malý, tak generuje výhled do dálky, do zeleně a vůbec to nepůsobí tak stísněně. Byla tady ještě sousední dům, to je vlastně rodina a jsou tady fotky vlastně, jak jsme demolovali kus domu, aby vlastně vznikl větší část pozemku. Byly tam nějaké přístavky, které nebyly původní. Zároveň vlastně tady na té situaci vidíte zhruba nějaký odklon od jihu, takže já jsem vlastně zhruba 10 stupňů jsou otočený k jeho západu. Proto ten přesah střechy funguje ještě relativně efektivně.
Kdybych byl otočený třeba 45 stupňů, tak už by ten přesah nestačil, protože vlastně v letním období, kdy to slunce v odpoledních hodinách padá, tak už ten přesah by musel třeba být třeba 3 metrový, aby mi to usmílo ten dům. Takhle je to ještě možný. Tady je fotografie z té základové desky. Jak jsem říkal, ten dům byl založen na železobetonové základové desce na pěnoskle. Pěnosklo, takový granulát, taková pemza, řekl mě, lehký materiál, je nehořlavý, nenasákavý. A jeho hlavní výhodou je to, že mám dokonalou termosku toho domu. Ta obálka opravdu, ty tepelné mosty vychází krásně, takže já veškerou tu hmotu těch základů dostanu vlastně do tepla. V tom domě mám vlastně přes 100 tun akumulované energie, takže opravdu ta setrvačnost toho domu je nádherná. Vlastně teď na podzim jsem ještě netopil, jo, takže vlastně 12. nebo a všichni ostatní domy z nich se kouří, vlastně spotřeba energii a já vlastně jsem vlastně nezávislý díky té pasivitě. Co bych tady ukázal, tak jsou užitý rozvody. Já vlastně mám aktivaci té základové desky, takže je to takové to podlahové vytápění, ale pokud je to přímo v té desce, tak se tomu nazývá aktivaci betonové desky. Do těch rozvodů vlastně pouštím 25 stupňů teplou vodu a vlastně uvnitř interiéru mám 23, takže tam vlastně nějakých 1,5 až 2% rozdíl. Opravdu je to, když si to představíte, je to chladná voda. Teplota lidského těla má 36, kdybyste si pustili na ruku 25 stupňů, tak vlastně touto chladnou vodou já vytápím tento pasivní dům. Pak jsou tady vidět ty rozvody elektro, to jsou ty červené trubky a pak jsou tam i je tam v desce vedená taková technika, protože jsem nechtěl podhledy v obytním prostoru žádný. Takže je to takhle atypický plány, ty odvody jsou klasicky v podhledu potom odvodní část. Tady je vlastně vidět fotka z realizace té hrubé stavby, takže vidět dole, že tam je nějaká železobetonová deska, jsou ty bílé cihly, jsou vlastně vápenopísek, není to i tong, je to ten těžký vápenopísek, který má velkou výhodu v tom, že jeho pevnost tlaku je skoro podobná betonu, takže je to akumulační cihla těžká a kvalitní. Tloušku těch stěn mám vlastně 175, pouze ty pilíře dva, lichovyžníkové pilíře, nebo vlastně tři, tak tahle ta část stěny je vlastně pustá 24 cm, protože tam opravdu se mi roznáší obrovský tlak a normální cihla by to nevydržela, vydržel by to vlastně beton anebo patová písková cihla. Stropy jsou taky železobetonový. Je tam vidět, že ten průvlak jde přes celou jižní stěnu a nahoře vlastně vidíte nějaký postup. My jsme dělali bednění, protože to ostění je šikmé, takže vlastně muselo se vybetonovat. Pro ještě zlepšení vzduchotěsnosti, protože vlastně ten dům byl testován na Blower testu, jeho hodnota byla 0,3, mohli jsme mít asi pravděpodobně 0,2, my jsme zapomněli nalít vodu do sifonu od sprchové vaničky, takže vlastně celou dobu při tom testu nám to nasávalo vzduch z kanálu, proto jsme dosáhli vzduchotěsnosti 0,3. Po tom testu jsme to vlastně zjistili, takže pak jsme jenom zhruba odhadovali s tím pánem, co dělal tu těsnost, že by jsme pravděpodobně, kdybychom tam tu vodu dali, dosáhli tak zhruba 0,2. To je skvělý výsledek. Vlastně domů je potřeba dosáhnout hodnoty 0,6. Má to vlastně být potom na ty energie dílčí a na tu techniku, aby fungovala. Pro zlepšení vlastně, když to není podmínka, tady vlastně vzduchotěsná rovina je tvořena omítkou, vnitřní omítkou, sápravou,
ten kvrstvol, tak pro zlepšení, řekněme, ještě jsme si ty spáry vlastně na té pravé fotce, ty vertikální spáry vlastně ještě lepidlem zamazali. Ale není to podmínka, jo, to je jenom v podstatě, to bylo půl den práce jednoho dělníka, takže jsem to nepovažoval za nějaký velký náklady, tak pro ten dobrý proces jsme to udělali, ale jinak to není nutné. Tak, další fotografie, ty jsou vlastně, my jsme lili betonovou desku. Bylo opravdu jako velmi, velmi teplo a v podstatě je vidět, když jsme tu desku zabetonovali, takže se vlastně pán ani nepropadá. Opravdu to tuhle velice rychle museli jsme co nejdřív začít kropit, aby došlo k vysušení. V té levé části potom vidět nějaká výstuž vlastně u toho stění, který je všechny. Je tady pohled do průvlaku, který je 75 cm vysoký, takže jeho výška mi pomáhá přenést celou tu jižní stěnu. Levá část je vlastně, jak se celý ten vyvázaný koš sunul dolů. Vzadu je vlastně pohled opravdu na ty lesy, do té zeleně, takže přestože mám opravdu ten velice malý pozemek, tak díky tomu, že mám jistotu, že přede mnou nikdo nepostaví, a pokud ano, vlastně, tak jsou pode mnou ty domy. Oni reálně nejsou vidět, oni tam pár domů je, tam je, ale díky tomu, že se nachází 7 metrů pod tím svahem, tak já mám pocit, že žiju téměř v přírodě. Tak, tady je vidět, to jsem ještě neokomentoval, takže mám vlastně dřevěnou střechu, která je tvořena z dřevěných inosníků. Jsou tam vidět ondřevý kříže za vetrování. Vzduchotěsná rovina je tady tvořena OSB deskou, která je přepáskovaná a přetmelená. Přímo ta spára vlastně do ní jsme vložili tmel při té instalaci. A v té levé části té fotografie je vidět, jak mi dělníci osazují dřevohliníkové okna. Jo, ty jsou osazeny, vlastně to ten hlavní portál. Ty skla jsme dávali potom dodatečně, vlastně až na té stavbě. Za zmínku stojí ještě, jak je tvořen vlastně balkon. Ten je tvořen nosníky, které jsme si vyrábili sami na stavbě, takže je tam nějaká vrchní trám, spodní trám, tam je tlačený, je vlastně na takové ocelové žiletce, jak celý prošroubovaný. Ta ocelová žiletka vlastně vstupuje zhruba nějakých 10-12 cm přes tu fasádu. My tady máme 30 cm zateplení, to znamená, že ta ocel je vlastně v zásadě jako téměř celá nebo teple. Vlastně i kryje téměř 20 cm izolace, veškeré teplné mosty jsou započítány a přesto to ten tlum vyšel pasivně. Takže tady vidět, jak jsme ty nosníky vyráběli. Z boku jsme si vyřízli OSB desku a prošroubovali to. Tady jsou ty ocelové téčka, které jsou na chemickou kotvu dané do toho průvlaku. A jsou tam vidět připraveny dvě díly pro ty svorníky, které budou držet ty dřevěné nosníky. Tak, přitom ten dům je vlastně vytápěn tepelným čerpadlem, je tady plošný kolektor, je tady země voda, je tady zhruba 2x35 metrů, je dohromady 70 metrů potrubí. Bohužel u té stavby se nám stala ta věc, že ten dělník, když vlastně rozmotával to potrubí, tak se mu podařilo, což je vidět na té pravé dolní fotce, prasknout to potrubí a vlastně to chladivo uniklo, takže jsme ho museli opravovat, bylo to docela nepříjemný. Stalo mi to veškerou organizaci a zhruba 2-3 dny jsme se k tomu zdrželi. Takže bohužel i tady se stávaly nějaké havárie, ale bylo to řešitelné, takže se opravilo, je to celý v zárce a do dneška to funguje naštěstí. V horním rohu pravým je vidět to teplné čerpadílko, to je primárně určený pro ohřev teplé vody. Díky tomu, že mám pasivní dům, mám
opravdu malé ztráty, tak mi to pokryje i vytápění. Je to takový šedý válec, poměrně zhruba nějakých 75 cm, takže ten zabírá opravdu málo místa. Proto jsem si vlastně mohl dovolit tu technickou místnost opravdu maličko. Tady jsou fotografie z podhledu nad koupelnou, to je ta pravá část, levá část je patře, to je vlastně šachta, zase jsou tam vidět rozvody, je tam vidět tlumič, díky tomu vlastně nemám problém s akustikou, určitě bych doporučoval ty tlumiče užívat, je spousta, znám spousta firm, který ty tlumiče v rámci úspor dají pryč, a tak se lidi stěžují, že vlastně v tom domě je nějaký hluk, tak je to přesně tady z toho důvodu, že se šetří na nesprávném místě. No, ve své podstatě to potom i kazí dobrý jméno vlastně pasivního domu. No, opravdu bych doporučil dělat, aby to dělal opravdu vzduchotechnik, odborník, a ne aby do toho vstoupila stavební firma s úžasnými nápadama, že určitě to dokážeme sledit, a když tam vyhodíme tyhle ty drahé prvky. Tak, tady je vlastně jenom podhled na toaletě, vlastně je ta vzduchotechnika, že mi neruší, je to nějaké ose se světlem nebo s reproduktorem. No, tady vlastně je toaleta, takže vlastně i přímo tu toaletu mám napojenou na vzduchotechniku na odvod toho vzduchu. Jo. Ten vzduch se nepotká fyzicky s tím čerstvím, takže je to takový docela chytrý řešení, že přímo vlastně vzduch se odvádí ze zdroje, z místa zdroje toho zápachu. Myslím, že to vypadá velmi čistě a elegantně. Tak a tady vám ukážu takovou věc. Díky tomu, že jsem užil tu centrální dispozici a vlastně ten hluk se mi šíří z toho obýváku do toho dětského pokoje, tak díky tomu, že to není oddělený dvěma dveřma, ale pouze jedněma, tak jsem chtěl, aby ta akustika byla na nejvyšší možné úrovni. Takže jsem si koupil vzduch akustické dveře a dole je vlastně ta levá fotka, je vlastně vidět ze spodu, to dveřní křídlo, v ní je vyfrezovaný takhle speciální lišta padací, takže která mi tlumí hluk, zabraňuje, aby z toho býváku vysvítila na televizi, tak aby to pod těma dveřním křídlem neprosvítilo těch pokojů, aby byla i světelná pohoda v tom dětském pokoji. Ale zároveň vlastně vy potřebujete z těch pokojů dostat ten čerstvý vzduch do toho býváku. Tak tahle ta speciální lišta umí tlumit hluk, ale propouštět i vzduch. Je tam taková štěrbinka, kudy ten vzduch proudí, ale vlastně rozbije se, takže i to utlumí ten hluk. Takže můžete používat i tyhle ty chytrátky v těch návrzích. Tak, jsou tady pár detailů, jak jsem vyřešil tepelné mosty. Když bych začal, řekněme, v levém horním rohu, tak takhle by mělo vypadat připravené ostění na montáž okna. Vlastně opravdu hladký, je potřeba, aby, když máte a investujete velké peníze do kvalitního okna s trojslem a s rámem, který odpovídá pasivnímu domu, tak jenom tím osazením můžete poměrně jednoduše to okno vlastně zdegradovat. Vlastně do toho dát velké finance a při špatném osazení proudí ten chladný vzduch z exteriéru do interiéru přes ty netěsnosti. Takže abyste ty netěsnosti neměli, tak je potřeba to okno opáskovat a aby ta páska i přilnula k tomu zdivu. Pokud to zdivo nebude rovný, nebude opracovaný to ostění, tak vám nikdy nebude perfektně držet a bude tomu tam proudit ten vzduch. Takže vidět, takhle by mělo vypadat to ostění před tím, než se osadí okna. Pak jsou tam vidět detaily kotlení žaluzí a stěnícího roštu. Jsou takový pro pasiv bloky, který vlastně přerušují tepelný most. To stejné je vlastně vidět dole uprostřed. Tam se zase příprava těchto pro pasiv bloků pro
žaluzie venkovní. Já vlastně nemám stíněný tu jižní stranu ničím jiným než přesahem a vlastně ty žaluzie mám pouze na východní a západní straně. To sluníčko opravdu i v létě svítí kolmo, takže tam ty žaluzie dávaly smysl, jinak žaluzie nemám na té jižní straně. Takže to jsou další nějaké finance, které jsem uspořil. Tak, tady je vidět fotka vpravo technická místnost, malička, dole černý tmavý válec je tepelné čerpadlo, za ním vidíte integrovaný zásobník tepla, který je připraven do budoucna na fotovoltaik po osazení. Je tam vidět pračka, sušička a to, co tady není vidět, tak je potom podstropní jednotka, to je vlastně daná na stropě. Tady jsou znovu, nahoře mám vlastně podlahové vytápění, dole je vlastně ta aktivace zapalové desky. Tady jsou fotky, když jsme dělali fasádu, takže jsme užili 30 cm šedého polystyrenu, který má lepší lambdu, vlastně lepší teplný odpor, než je bílý polystyren. Polystyren jsem zvolil z důvodu úspory financí, tenkrát to vyšlo poměr cena výkon nejlépe, není to materiál, který bych nějak miloval, ale z druhé strany ničím jako nevadí. Je vlastně z exteriéru, z interiéru mám cihlu, ten dům je uvnitř provetrávaný, takže je to takový kožich. Tady jsou vidět nějaké fotky z realizace schodiště. Vlastně pod tím schodištěm mám umístěn botník, protože je to schodiště takhle lomenicový. Tady je graf vlastně teploty, jak mi kolísá teplota přes den, takže jsou tam vidět vlastně přes den, tak mírně klesá, zase přes den, když se vaří nebo svítí, tak zase ta teplota stoupne. Tak, tady je vidět sprchový kout, užili jsme tady to průsvitné sklo i do kuchyně. Tak. Tady jsou fotky z realizace. A v tom domě jsme spokojeni, bydeme tam 6 let. A tady je vlastně ukázka dalších nějakých našich realizací. Asi tohle to jsou první domy, který jsem navrhl. Do dneška fungují, do dneška jsme vlastně s těmi lidmi v kontaktu a bavíme se o tom, vlastně, jak ty domy fungují. Možná budete znát tyhle, ten dole je vějíř vlastně, dům ve svahu. Tak je vlastně navržený tak, aby byl relativně ekonomický a otáčel se vlastně směrem ke sluníčku od východu až na západ. Další nějakou práci. Tak jo, tímto bych vám poděkoval. A kdybyste chtěli mít nějaké dotazy, tak jsem s nimi. Podařilo se mi vypnout sdílení obrazovky? Podarilo sa vám. Ďakujeme veľmi pekne, pán architekt. Bolo to, by som povedala, také pomerne vyčerpávajúce tie informácie a opäť aj iný konštrukčný systém. A máte tú otázku, hoci vy ste stávali z vápeno-pieskovej tehly, ale samozrejme vzhľadom k tomu, že máte dlhoročné skúsenosti s pasívnymi domami, tak otázka je takáto, či je možné z vašich skúseností dosiahnuť parametre pasívneho domu aj s nezatepleným múrivom itong hrúbky 50 cm v jednopodlažnom dome do tvaru L 140 m štvorcových užitkovej plochy. Je porobetom vhodný ako stavebný materiál pre pasívne domy? Tak samozrejme, pasívny dom môžete staviť ako drevostavbu, môžete ho staviť ako betonovú stavbu, zdenovú stavbu, z itongu, z vápenopísku. Myslím si, že to hodne záleží na tom architektovi. Já jsem si ten vápenový písek zvolil díky tomu, že mi vyhovuje ta štíhlost, ta vysoká pevnost a akumulace. Jo, to třeba mě i tom jakoby,
kvůli tomu mi to schází, že to vlastně zároveň izolační zdivo a zároveň nosní zdivo a neumí to pořádně, řekněme, dobře ani jedno, trošku se tam řeší hustý tepelný mosty. Takže to, tohle to je důvod, proč já jsem si zvolil, řekněme, to optimální řešení dvouvrstvého zdiva. Jinak, jestli je to dům do L, tak samozřejmě už jednou podlažností ten architekt se dostává trošičku do horšího poměru A ku V. A tím L-kem se to ještě trošičku znovu zhorší, takže vy o část energii přijdete. Takže musel bych ale vidět a vyjadřit se, jestli máme i domy, řekněme do nějakého L-ka, pokud je to přiměřený, je tam dobrá orientace, tak i tohle to jde postavit jako pasiv. Ale teď se automaticky nejde jenom vám odpovědět, jestli je to pasiv nebo ne, protože bych se musel s tím návrhem seznámit. Ďakujeme pekne. Je to trošku komplikovaná otázka. Ešte sa tu nespomínalo PHPP. Asi presnú odpoveď by dalo PHPP. Ale samozrejme, tá informácia vašej strany je postačujúca. Nech sa páči, pán Jurík. Ďakujem. Ja by som sa chcel spýtať na ten rekuperátor. Aký z neho máte pocit? Či tam necítite prievan, keď je to cez tie dve miestnosti a po podvere? A či tam není počuť v spálniach hluk, respektíve vedel som, že tam máte tlmiče, tak vlastne či tie tlmiče slúžia primárne na to, aby odlúčnili ventilátor z rekuperátora smerom do spálne, alebo aby aj odlúčnili prechody zvuku medzi jednotlivými spálňami cez rozvody? Určite tak. V prvé řade jakoby neslyším tam nieco, co by nás nejakým spôsobem celou rodinu otravoval, nebo vlastně já i v tom domě vlastně dělám každý rok neotevřených dveří. A vlastně, když přijdou lidi, nebo případně i pro svoje klienty, vlastně ukazuju tento dům. Ještě jsem neměl klienta, když jsem zavřel dveře do technické místnosti a stali jsme za dveří, čili to bylo hluk přes jedny dveře, tak nikdo nebyl schopný ještě rozeznat v tom, jestli v tom domě vzduchotechnika je nebo není. Prostě ona nebyla slyšet. Takže při správném návrhu to ty lidi vůbec jako neomezí. A samozřejmě musíte dbát na ty přeslechy, proto tam jsou ty tlumiče a fungují taky tak, vlastně jako od jednotky, tak kvůli přeslechu mezi těmi místnostmi. A odporúčali by ste skôr predimenzovať veľkosť tej rekuperačnej jednotky? To znamená, dajme tomu, že dom mám 300 metrov kubických, tak dám rekuperačnú jednotku, ktorá má výkon 400-500, aby mohla bežať na akoby najnižší výkon, alebo vyslovene to optimalizovať na ten objem, respektíve optimalizovať to na počet obyvateľov a potrebnú výmenu objemu vzduchu. Tak větší jednotkou moc jako neskazíte, ona se nebude, dejme tomu, tak namáhat, možná, že bude něco víc, ale myslím, že to primárně dotaz teda na vzduchotechnika, což já jsem architekt a vlastně vzduchotechniku v našem týmu za to zodpovídá jako kdyby jiný inženýr, ale zbytečně ty domy jako nějakým způsobem neprodražuju, nepředimenzovávám, takže je to spíš dotaz na. A ešte by som sa chcel spýtať, ovládanie máte nejakým tým jednoduchým ovládacím kolečkom, alebo je tam cel snímač a plus si to samo nejako reguluje tie výkony? Ja mám vlastne prípravu na CO2 čidla, nicméně zatím je nemám osazený a zatím je to na tej jednoduché bázi, to mám naprogramovaný, takže když se konečně si vracím z práce třeba kolem nějaké 5. hodiny, tak tam dojde k nějakému zvýšení toku vzduchu, to stejný ráno, vlastně kolem 7. hodiny zapíná, aby jsme se probouzeli do úplně vyvětraného domu a mám to tím jednodušším způsobem, vlastně jedna, dva, tři poloha. Řekněme, když to dám na ty nejvyšší otáčky opravdu, což řekněme střední hodnota nebo klasická hodnota je na jedničce, největší otáčky, tak když jsme tam pouze rodina, když máme nějakou oslavu, tak jsou to střední otáčky, to je druhý stupeň. A řekněme, ten třetí stupeň slouží pouze proto, když bych ten dům chtěl co nejrychleji provětrat. A to je vlastně byl někdy, to může být jako jediný moment, kdybych mohl slyšet tu vzduchotechniku, ale pouze v noci,
kdy je absolutně ticho a dám to na ty maximální otáčky, tak to je jediný moment, když se zasoustředím, tak můžu slyšet tu vzduchotechniku. Ale to není ani vlastně režim při nějaké návštěvě. Jo? To je opravdu jako maximální výkon té jednotky. Ďakujem pekne. Ďakujeme, pán Krč, toto bolo naozaj premyslené do úplného najmenšieho detailu, takže naozaj veľa inšpirácie. A ja by som chcela pripomenúť aj všetkým účastníkom, že tento dom si viete tiež pozrieť naživo zajtra do obeda. Ak by ste mali teda cestu severne od Brna, tak určite by to stálo za to. Tak by som chcela teda poďakovať a ďalší v poradí, posledný dom je rodinný dom Andovce, ktorý odprezentuje pán Martin Haladej z M-House ateliéru. Takže nech sa páči. Ďakujem. Dobrý večer prajem. Takže začnem takto. Teda moje meno je Martin Haladej. Asi to nezdielam ešte, sekundičku. Mi to tu zamrzlo. Dobre, teraz by to malo fungovať. Áno, výborne. Dobre. Takže moje meno je Martin Haladej. Vlastne zastupujem tu jednak rodiny do Mandovce, ktorého sme boli ako firma M-House, realizátor vlastne montovaných drevodomov, ako realizátor. Takže jedná sa vlastne o drevodom. Drevodom, ktorý nemôžem nazvať ako pasívny zatiaľ, lebo nebolo doteraz a nebol vytvorený PHPP výpočet. Takže nevieme presne deklarovať podľa Inštitútu pasívnych domov, že aké sú tieto finálne výsledky. Vlastne stavba sa realizovala v roku 2020. Začiatok realizácie bol teda priamo v koronovom období, kedy bežná realizácia, ktorá v našom podaní do stavu holodomu trvá tie 4-5 mesiacov, tak tu sme sa posunuli na 7, kde nás vlastne zdržal celý trh. A jednak aj tá situácia s koronou aj s dodávkami dreva. A vlastne by som prešiel najprv na lokalitu. Dom sa nachádza, ako už bolo spomínané, v Andovciach. Obec je v okrese Nové Zámky. Je to vlastne obec, ktorá je kúsok odtiaľ, čiže sme na južnom Slovensku. To znamená, nejak v letných dňoch tu máme teplé letné dni. A zažili sme to vlastne aj počas výstavby. K pozemku ďalej, k nejakým informáciám, tak vlastne, pardon, výmera pozemku je síce pekných 1328 metrov štvorcových, avšak ako si môžeme všimnúť, tak jeho tvár je taký klasický, obecný by som to nazval, kde máme šírku 16 metrov a dĺžku 83 metrov. A v prednej časti, tu budem trochu za klientov hovoriť, lebo v tej danej a v tom danom časom slede sme neboli ešte súčasťou toho procesu. Stál starý dom z nepálenej tehly, ktorý bol búraný a následne bol teda výberovým konaním nejakým zo smeru klientov vybraný realizátor tohto domu. Čo sa týka nejakého toho architektonického vzhľadu, tak sa jedná o taký vidiecky, klasický dom, aby zapadol do tej zástavby, ktorá tam už v obci Andovce veľa rokov je. Taký stodoloidný koncept, kde bol ozvláštnený ten dom aj pergolou.
z pohľadu architektov. Najprv bolo teda počítané s tým, že podkrovie bude obytné, preto tam boli aj vo vizualizáciách, môžeme vidieť okná v štítoch a strešné okná. A nakoniec sa ale nerealizovalo obytné podkrovie, čiže tú tepelnoizolačnú obálku tvorí len prvé nadzemné podlažie. Z pohľadu toho domu, tak vlastne zastávaná plocha domu je 118 metrov štvorcových a užitkovú plochu domu máme skoro 100 metrov štvorcových. Jedná sa o štvorizbový dom, ktorý vlastne pozostáva z troch obytných miestností, alebo teda dvoch izieb jednej spálne, potom dennej časti, kde je vlastne spojená v tom dennom priestore kuchyňa, jedáleň a obývacia izba. A tu sme ešte pri komunikácii s klientami urobili aj priznanú šikminu stropu, kde sa ako taký pekný interiérový prvok ukázali aj priznané drevené trámy. A samozrejme, k pôdorysu patrí aj technická miestnosť, vstupná chodba. Samostatná toaleta, alebo teda aj toaleta, ktorá je spojená s kúpeľňou. Jedná sa o taký ten, ja by som to nazval, že základný pôdorys, kde síce už asi sa nedalo minimalizovať viac to použitie tých chodbových priestorov a strácanie tých metrov štvorcových v chodbe. A k čomu by som sa ale tak hlbšie, teda aj sa budem vyjadrovať, je práve tá realizácia, to, čo je gro z našej strany. A nejaké aj tie princípy, ktoré, jednak niektoré princípy pasívnych domov alebo výstavby pasívnych domov sme vedeli ovplyvniť a niektoré už nie tým, že sme neboli realizátor projektu. Čiže napríklad orientáciu na svetovej strany sme už my neovplyvňovali, ale poviem k nej pár slov. To, čo sme vedeli najviac ovplyvniť, je jedna tepelnoizolačná obálka domu, vzduchotesnosť stavby, alebo teda tá kvalita toho vyhotovenia tej stavby. Samozrejme, použitie okien vždy záleží aj tak na finálnom rozhodnutí klienta, ktoré je buď smerované, alebo teda ovplyvňované jednak výberom materiálov, ale samozrejme do toho vstupuje aj budget. A samozrejme potom tá ochrana proti letnému prehrievaniu, akým spôsobom chránime ten dom voči letnému prehrievaniu, bude spomenuté a samozrejme bude spomenutá aj nejaká tá technológia, čiže či už centrálna rekuperácia alebo tepelné čerpadlo, vzduch, voda, ktoré bolo použité v tejto stavbe. Tepelnoizolačnej obálke domu. Vlastne my ako firma M-House realizujeme difúzne otvorené skladby konštrukcií a vyslovene s použitím prírodných materiálov, čiže drevovlákno, konope, prípadne fúkaná slama. Samozrejme, máme v ponuke aj ovčiu vlnu a tá zatiaľ nie je aj vďaka svojej cene nejak často používaná. V tomto prípade išlo o difúzne otvorenú skladbu Premium Difu, kde máme ju certifikovanú aj technickým a skúšobným ústavom stavebným. Čiže vieme deklarovať jednak jej vlastnosti a samozrejme aj to, ako sa aj už vieme vlastne deklarovať aj to, ako tá skladba funguje, pretože túto skladbu máme certifikovanú už vlastne 12. rok a už 11 rokov v nej niektorí naši klienti bývajú, čiže máme už spätnú väzbu aj od klientov, čo sa týka bývania v takýchto domoch. Nosnú konštrukciu tvoria kave a hranolí, čiže nie je žiadne vzduchosuché rezivo. Jednak ide o to, že máme tvarovú stálosť zabezpečenú. Pri tom materiáli je vysušený, je hranený, dlžkovo nadpájaný, takže nehrozia tam žiadne jednak počasie praskania, ako keby sme napríklad do konštrukcie inštalovali vzduchosuché rezivo, ktoré nám počase vyschne a vlastne nedáva ani zmysel zabudovávať vlhké materiály do konštrukcie.
aj keď s určitou vlhkosťou sa tá difúzne otvorená konštrukcia vie vysporiadať, ale samozrejme aj tie izolačné vlastnosti jednotlivých materiálov sú lepšie, keď sú suché. A ďalej takú vzduchotesnú obálku a aj parotesnú obálku tvorí OSB-4 doska. OSB-4 sú aj tým jednak dobrú vzduchotesnosť, nimi dosahujeme samozrejme spoje, prelepujeme páskami. Jednak tá ďalšia funkcia je parobrzda tým, že v tej konštrukcii vlastne nie je materiál, ktorý by mal vyšší faktor difúzneho odporu, ako má tá OSB doska, ktorá je, a ju môžete vidieť na obrázku vlastne z interiérovej strany. Smerom do exteriéru už len faktor difúzneho odporu jednotlivých materiálov klesá a tým pádom tie páry prirodzene vlastne tá konštrukcia prestupujú tie páry tou konštrukciou smerom do exteriéru. A ďalej medzi stĺpikmi a medzi stĺpikovou konštrukciou máme aplikovanú drevovláknitú flexibilnú izoláciu. Tam akože je fajn sa baviť samozrejme o tepelnej vodivosti, avšak tu ale treba brať do úvahy teda hlavne aj ich objemovú hmotnosť, kde pri tejto flexibilnej drevovláknitej izolácii už máme 60 kg na meter kubický, čo oceňujeme hlavne teda pri vlastnosti fázového posunu teplotného kmitu v tej konštrukcii a teda jednoduchšie povedané toho prehrievania počas letných mesiacov. Ďalej máme fasádnu drevovláknitú izoláciu, kde máme objemu hmotnosť 230 kg na meter kubický a smerom do exteriéru ďalej pokračujeme buď omietkovým systémom, aj v tomto prípade v dome v Andovciach bol použitý omietkový systém pre difúzne otvorené skladby konštrukcií, ale samozrejme vieme tam robiť aj nejaké prevetrávané fasády. V štíte máme drevenú fasádu, ktorú ďalej uvidíme. Čo sa týka do interiéru, tak máme inštalačnú predstenu, kde máme vlastne všetky vedenia inštalácií, či elektroinštaláciu, vodoinštaláciu, to už je vlastne aj za tou vzduchotesnou rovinou. Aby sme zabezpečili vzduchotesnosť stavby, tak vlastne neprechádzame cez tú vzduchotesnú obálku inštaláciami, alebo ak už, tak samozrejme musia byť prelepené tieto prestupy. A ďalej rigistabilová doska, čo je sadrokartónová doska do interiéru, ktorá sa vyznačuje hlavne tým, teda, že jednak voči prekopnutiu poškodeniu, ale taká najväčšia výhoda aj klienti naši, ktorú si chvália, tak je vlastne tá pevnosť. Aj, že vieme vlastne bez nejakých podkonštrukcií zavesiť na jednu rozpernú hmožninku až 80 kg na závaží, čo je vlastne dvojnásobok voči, alebo teda v porovnaní s bežnými sadrokartonovými doskami. Keď prejdeme trochu aj do čísel celej tej skladby obvodovej steny, tak vlastne hrúbku máme 337 mm, súčiniteľ prestupu tepla, účko máme 0,14, čiže už spĺňame pri tejto klasickej základnej skladbe ten súčiniteľ prestupu tepla určený pre pasívne domy a fázový posun, ktorý už som spomínal, je pri tejto skladbe niečo vyše 14 hodín. Zaokrúhnul som to na 14. Potom ďalej k streche tohto domu v Andovciach konkrétne mali sme, máme tam použité, teda je tam sedlová strecha, ale sú tam dva také typy základné použité. V dennom priestore, kde je priznaná šikmina stropu, tak tam vlastne sme museli inak vyriešiť izoláciu ako v časti domu, alebo v tej nočnej časti domu aj s chodbou, kde už máme rovný strop a vieme to tam vyfúkať drevovláknitou izoláciou, tak tu sme použili v streche, okrem medzikrokovej izolácie, samozrejme drevovláknitej, tak aj nadkrokovú izoláciu, čo práve veľmi pomáha jednak voči prestupu tepla, on teda zvyšuje aj ten fázový posun vďaka svojej vysokej objemovej hmotnosti a jednak tým, že je spájaná aj na obrázku, to môžeme vidieť,
perodrážkou, tak vlastne v lete, keď nám pod krytinou, keď má krytina vlastne 70-80 stupňov Celzia, tak ten teplý vzduch, ktorý pod krytinou prúdi, tak nám vlastne neháňa, neprestupuje priamo do konštrukcie, ale klže sa po tej izolácii. Stavba v Andovciach samozrejme bola kontrolovaná vzduchotesnosť, bola kontrolovaná aj realizácia, teda kvalita realizácie, požiadavka pre pasívne stavby toho koeficientu neprie vzdušnosti bola už spomínaná na hodnote 0,6, tu sme mali 0,36. Ako môžete vidieť, tak Plavdor test jednak pri tejto stavbe, ale aj pri ostatných stavbách realizujeme po osadení okien a po zrealizovaní vzduchotesnej obálky domu. Je to jednak z toho dôvodu, alebo teda hlavne z toho dôvodu, že ešte sú tie nedostatky, ktoré sa môžu počas realizácie stavby vyskytnúť, tak ešte ich vieme vlastne nejako ovplyvniť poprípade. A najčastejšie sú to veci ako pásky pri oknách a podobne. Keď prepáskujeme vlastne tú OSB 4 dosku, tak tam problém nemáme a bežne sa hýbeme od tých 0,32 po najnovšie do 0,45. Samozrejme, keď sa už bavíme o tej vzduchotesnosti stavby, tak zase hnať to do extrémov na 0,1 a nižšie hodnoty nedáva sľadom na použiteľnosť domu a ten podtlak, ktorý tam bude vznikať pri otváraní vchodových dverí, napríklad nedáva to zmysel. Použité sú okná s izolačným trojsklom. V tomto prípade v dome v Andovciach máme plastové alebo teda kompozitné okná. Sú to vlastne plastové okná bez výstuže, kovovej. Sú s keramickým vláknom a vlastne posledné roky sa už vlastne bez trojskla ani neoplatí, ani nemôže hýbať, aby sme vlastne dodržali všetky normy, ktoré potrebujeme mať. Potom ochrana proti letnému prehrievaniu. Už som spomínal objemu hmotnosť použitých izolačných materiálov, čiže sú použité ťažké izolácie v tomto prípade. A ďalšou takou ochranou proti letnému prehrievaniu bolo skonštruovanie pergoly, alebo aj takého gánku po boku domu, kde túto terasu, alebo táto terasa, ktorú teraz vidíme, tak je vlastne orientovaná na juhozápad. Tieniť pergola tak, ako je aktuálne zrealizovaná, tak nám netieni samozrejme, ale bude tam potiahnutý vinič a takýmto spôsobom si klienti vybrali to tienenie. Nie sú použité vlastne exteriérové žalúzie, pretože veľké presklené plochy sú tienené práve touto pergolou, ktorá ide z čelnej strany až po boku a potom okná, ktoré sú na druhej strane smerom na severozápad, tak tie sa vlastne netienia. Z použitej technológie máme použité vlastne tepelné čerpadlo vzduch voda Daikin Alterma, ktorá sa jednak stará o vykurovanie do systému podlahového vykurovania, pardon, z médium voda, čiže nízkoteplotné, a jednak sa aj stará o ohrev TUVčky, teplej užitkovej vody. K technológii ďalej máme tu riadené vetranie s rekuperáciou s entalpickým výmenníkom vlhkosti. Samozrejme, jedná sa o centrálnu rekuperáciu. Táto, alebo ak pre drevostavby by som určite odporúčal rekuperáciu s výmenníkom vlhkosti. A keď sa už bavíme o rekuperácii, tak samozrejme s centrálnou. V tomto prípade to bol Comfovent Tomect, čo je vlastne aj Comfovent Tomect, je vlastne certifikovaný produkt Inštitútom pasívnych domov, takže v Darmštade. Potom tu mám vlastne ukážku z energetického štítku toho domu. Vlastne vyšla tam primárna energia na A0. Je trošku
aj z môjho pohľadu škoda, že zatiaľ, alebo zatiaľ aj pri projektovaní domu nebol robený PHP výpočet. Samého by ma zaujímalo, keby bol zrealizovaný tento výpočet, aké výsledky by sme dosiahli, pretože bez toho výpočtu môžeme naozaj len polemizovať. Bežne vlastne klienti bývajú v tomto dome od marca alebo apríla tohto roku, čiže ešte nemáme celý ten rok, aby sme vedeli aspoň tú spätnú väzbu ohľadom nákladov na bývanie. Samozrejme, už nejaké čísla máme a pre tých väčších zvedavcov samozrejme môžete sa zastaviť zajtra v doobedných hodinách, kedy ešte sú voľné miesta na obhliadku, pretože je možnosť aj osobnej obhliadky tohto domu. A potom pridávam ešte pár fotík z realizácie domu, kde môžeme vidieť, ako tá realizácia prebiehala, plus už máme k dispozícii aj nejaké fotky, čo sa týka domu a jednotlivých ročných období. Vlastne na ľavej fotke môžeme vidieť aj pergolu Pavla, ako prechádza na tej druhej strany. K tej krátkej vlastne prezentácii ďakujem teda za pozornosť. Keby ste chceli vedieť viac informácií, tak samozrejme mhouse.sk alebo aj Instagramové, Facebookové účty. Vlastne tento dom a aj taký hlbší príbeh, čo sa týka z pohľadu klientov, môžete vidieť aj na Instagramovom účte Dom v sade, kde sa klienti dosť, najprv bez nášho vedomia, čo nás potom prekvapilo, že vlastne pod akým drobnohľadom aj počas výstavby zo smeru klienta sme, tak viete tam nájsť, je tam celý ten príbeh a už sú tam vlastne aj tie skúsenosti z toho bývania. A samozrejme, klient bude prítomný aj zajtra priamo na osobnej obhliadke, čiže bude tá možnosť sa aj priamo opýtať z pohľadu klienta na tie jednotlivé veci, ktoré sú. Toto bol skôr taký pohľad z tej realizačnej strany, ktorú sme mohli mať. No a nejaký priestor prípadne na otázky, ak by boli, tak nech sa páči. Ďakujeme veľmi pekne, pán Hladej. Bolo to naozaj veľmi, veľmi vyčerpávajúce. A je tu jedna otázka, že mohli by ste prosím pozdieľať cenu za meter štvorcový tohto domu? Tohto domu. Tak samozrejme, pri tej realizácii tých domov je to špecifické, pretože môžeme mať nejaký zložitejší tvár alebo podobne. Ale samozrejme, keď sa bavíme o tých domoch s týmito materiálmi, keď sa bavíme o domoch, ktoré majú už systém centrálnej rekuperácie, máme podlahové vykurovanie napojené na tepelné čerpadlo vzduch-voda, ktoré aj v tomto prípade vieme dochladzovať ten dom počas letných mesiacov, tak sa tá cena za realizáciu hýbe od tých 1450 do tých aj 1600 eur za meter štvorcový. Samozrejme ovplyvňujú túto cenu aj použitie okien, aj typu okien, čiže tam vedia tie rozdiely reálne byť a už záleží potom na preferenciách toho klienta. Samozrejme, to je cena za holodom, čiže plne funkčný dom z exteriéru finálne dokončený, bez terénnych úprav, ale dom je finálne dokončený a z interiéru to je vlastne forma dodávky, kedy je potrebné dorealizovať už len také tie finálne veci, ako finálnu nášlapnú vrstvu podlách, elektroinštalácia, vodoinštalácia, vykurovanie, všetko je spustené, zrevizované, obklady, dlážby je potrebné dorealizovať, sanitu, interiérové dvere. A to už sú také naozaj také tie finálne dokončenia, kde to už vlastne ovplyvňuje klient tým svojim štýlom a výberom tak najviac. Ďakujem pekne. Otázka od pána Jurika.
Klasicky, ja sa ozývam, ďakujem. Ja som sa prihlásil na zajtra na prehliadku tohto domu na 11. Zatiaľ mi prišla len teda informácia o zaregistrovaní, ale nedostal som zatiaľ GPS úradnice nejaký kontakt. Ja som pri tejto prednáške som pozeral podľa katastrálneho čísla, čiže už viem, kam mám ísť, ale či tam mám nejaký kontakt, či dostanem, alebo stačí, keď tam zazvoním pri dverách, že som tu prihlásený. Môžete si jednak odpísať telefónne číslo, ktoré teraz budete vidieť. Ďakujem. Ale samozrejme aj do prihlášky, alebo teda do informácií ohľadom tohto domu na stránke jpd.sk boli aj GPS súradnice. Okay. Samozrejme, ja teraz mám už prístup k e-mailovým adresám prihlásených účastníkov a mám pripravený e-mail, kedy im také tie základné informácie pošlem. Čiže problém nájsť by to nemal byť, lebo vidieť dom z ulice, a ja sa skúsim postarať o to, aby ste to neprešvihli, aby ste to našli. A budem sa teda tešiť na vás. Čiže bude tam klient a budete tam aj vy za M-House? Áno, bude tam klient a budem tam priamo aj ja za M-House. A ešte taký hint dám. Už som do auta naložil aj model skladby konštrukcie celej, kde máme prierez v reálnej veľkosti, ktorý máme u nás v kancelárii klientom k dispozícii, čiže nebudeme vidieť len ten dom už uzatvorený, ale budeme mať možnosť nahliadnúť vlastne aj priamo do tej konštrukcie a povedať si podrobnejšie, v prípade, že vás bude zaujímať aj o tých jednotlivých materiáloch alebo po prípade o procese výstavby, proces plánovania stavby a všetky tieto informácie. Samozrejme, aj pre architektov máme pripravené tým, že používame certifikované skladby konštrukcie, máme certifikované tie skladby, tak samozrejme aj pre architektov poskytujeme nejakú tú poradenskú činnosť, čo sa týka konštrukcií. A máme overené veľmi dobré spolupráce s architektami, kedy oceňujú hlavne, keď už idú do drevostavby, tak aj tie dlhoročné skúsenosti, ktoré v tomto odvetví máme, a myslím si, že budeme len zlepšovať jednak meno spoločnosti a jednak aj meno drevostavieb a aj pasívnych domov ako takých. Ďakujem. Dobre, ďakujeme. Pán Hladej, ja mám jednu otázku na vás, že máme tu aj architektov prihlásených, ktorí zaujímajú takéto stavby, a chcem sa spýtať, že keby chceli napríklad osloviť vašu firmu, tak v akom štádiu toho návrhu alebo projektu je ideálne vás osloviť? Záleží samozrejme od projektu. Niekedy už keď máme štúdiu hotovú, alebo niekedy už dokonca aj projekt pre stavebné povolenie, čo bol aj tento prípad, tak tam maximálne vieme ovplyvniť nejakú tú nejaké tie konštrukčné detaily a riešenia, ktoré už ak chceme zachovať ten tvar stavby, tak musíme vymyslieť a ušiť presne na ten tvar. Samozrejme, niektoré riešenia sú jednoduchšie, keď sa napríklad stretneme s architektmi už počas, alebo teda v začiatkoch realizácie projektu pre stavebné povolenie, kedy štúdiu máme a vieme sa jednak už vyjadriť alebo aj poradiť na taký brainstorming s architektami, ako by sme to asi riešili konštrukčne a či tam náhodou nebude nastávať nejaký konflikt z toho, že budeme niečo chcieť vyriešiť. V tomto prípade to bola priznaná šikmina stropu v dennom priestore, kedy sme zistili pri realizačnom projekte a pri konzultáciách s našim statikom, že budú musieť byť viditeľné hranoly priznané, ktoré stužujú ten priestor v rovine stropu, čo bol ten lepší prípad, pretože keď sme to klientovi spomenuli, tak to zobral ako veľmi dobrú novinu, pretože práve vtedy chcel riešiť to pohľadovosť dreva, chcel mať tam toho dreva viac. Čiže v tomto prípade to bolo akože príjemné. Niekedy nám tam ale výjdu napríklad klieštiny, ktorých už môže byť tak veľa, že nemusia pôsobiť pekne v tom interiéri. Čiže aby som tak zhrnul celú tú odpoveď a nerozvetvoval ju len ďalej, lebo to sa samozrejme v každom prípade dá, tak určite čím skôr, tým lepšie.
Architekti nemusia aj za nami chodia častokrát nielen s konkrétnym projektom, ale reálne ich zaujímajú tie materiály, aj tá difúzna otvorenosť tých konštrukcií stavieb. Čiže vieme dať školenie vlastne aj k tým jednotlivým materiálom a konštrukciám, aby všeobecne si rozšírili tie obzory, aj čo sa týka navrhovania drevostavie. Ďakujem. Výborne, tak ďakujeme veľmi pekne. Myslím, že čas sa nám naplnil. Ďakujeme všetkým našim rečníkom, ktorí predstavili zaujímavé stavby a svoje skúsenosti porozprávali. Budeme veľmi radi, ak vás uvidíme zajtra na prednáškach. Predstavíme ďalšie 4 domy. Pokiaľ nie, tak vám prajeme veľa úspechov. Pokiaľ by ste potrebovali poradiť, môžete sa na inštitút obrátiť. A teda pekný večer ešte prajeme a dovidenia.